stredu 31. mája popoludní prijala primátorka mesta Handlová v malej zasadacej miestnosti Mestského úradu malých tanečníkov. Deti z tanečnej skupiny Vulkánov vo veku 5 až 13 rokov sa pochválili medajlovými úspechmi na svetovom tanečnom finále v chorvátskom porečí, kde odprezentovali 5 choreografií. S každou z nich skončili na stupni výťazov a domov si odniesli dve zlaté, jednu striebornú a dve bronzové medajly. Ku gratuláciám primátorky sa pripájame aj my.